Tak dopravné značky, ktoré sa nachádzajú v intravilane mesta, pri miestnych komunikáciách, tak o tie sa, o zelenie, pri tých dopravných značkách, ak sa vyskytuje, sa stará určite mesto. Snažíme sa teda pravidelne teda monitorovať, či náhodou počas toho vegetačného obdobia, keď vlastne tie stromy viac rašia, hej, rastú tie, sa predĺžujú tie konáre, olistenie, tak či nie prekážajú vlastne dopravnému značeniu a sú tieto vlastne konáre opílené. Ak sa teda však stane sa, že si ani nevšimneme nejakú dopravnú značku, ktorá je zakrytá alebo je dosť v meste rozmiestnený, tak ktokoľvek zbadá aj zo občanov, že toto dopravné značenie je zakryté, je neprehľadné. Budeme veľmi radi, keď nám to nahlásia na mesto Žarnovica, buď na správu majetku mesta, alebo na naše oddelenie výstavby investícií životného prostredia. A my sa budeme snažiť čo najskôr vlastne túto prekážku vlastne odstrániť. Je možné, že by si tí občania aj teda, nazvem to svojpomocne, zobrali pilvočku a sekerku a tie konáriky odpílili alebo ten stromček tam určite zlikvidovali? Určite nie, ide o verejné priestranstvo, čiže to nie je, nie je to súkromné vlastníctvo tej danej osoby, čiže v tomto by som to nechala na to mesto. Čiže každopádne nahlásiť, keď áno, si to nevšimnete. Áno. A všímate si to ako často v roku, teda ako to kontrolujete? Tak je to priebežne, hej. Tak vlastne počas celého roka, hej. Čiže či v jarných mesiacoch, tých zimných alebo jesenných už menej, lebo však aj to olistenie je vlastne, nie je, hej. Čiže tam vlastne ani neprekáža, ale skôr v tom jarnom, letnom období, keď tá vegetácia bujnie, tak vlastne vtedy keď vidíte, robí tak kontrola tých dopravných značok. Dobre, toto je situácia, kedy je za to zodpovedné mesto, pretože je to jeho pozemok, jeho vegetácia, ale sú križovatky, alebo teda povedzme, že domy, ktoré stoja a záhrady, ktoré stoja v križovatkách. A tam pravdepodobne je zodpovedný za to ten majiteľ. Keď teda ten strom... Áno, sú situácie, keď vlastne prerastajú konáre stromov aj zo súkromných pozemkov, čiže ponad oplotenie, ktoré buď prekáže dopravnému značeniu, alebo pri prechode ľudí napríklad chodníkom. Tak v tomto prípade každý ten vlastník tej nehnuteľnosti je vlastne povinný si udržiavať tvár a vlastne tej koruny stromov, alebo tie stromy, kríky v takom stave, aby ich konáre nepresahovali na verejné priestranstvo a neprekážali jednak dopravnému značeniu alebo napríklad prechodu ľudí, ktorí prechádzajú napríklad chodníkom. No a tam mám čo spraviť, keď to teda už zasahuje, keď si to ten majiteľ, mám teda zazvoniť a povedať tomu majiteľovi, alebo mám to nahlásiť mestu, alebo... No, každý vlastník teda by si mi mal byť vedomý toho, by si mal byť, ale... Ale tak pokiaľ je to sused a badá to aj, tak v rámci dobrých vťahov alebo námi, tak nie je problém, že upozorní toho známeho, že mohol by si to, lebo to prekáža. Pokiaľ teda nie, tak tiež je možné nahlásiť k nám na úrad a my už vlastne sa snažíme vyzvať toho dotyčného, aby si to vlastne spravil nápravu, ako nejaké opatrenia, aby tie konáre nepresahovali ponad... Alebo nezakrývali výhľad, prípadne dopravné značenie. Áno. Mhm. No s tým asi hneď súvisí aj teda súvisia živé ploty, kde to je v tých križovatkách možno ešte markantnejšie, pretože keď sú vysoké, že oni v podstate nezasahujú nikde do cesty ani do chodníka, ale ten vodič, ktorý sedí v tom aute, jednoducho nevidí cez ten živý plot, že či teda a musí vojsť hlboko do križovatky. Tiež má povinnosť, alebo dokonca má nejakú oznamovaciu a schvalovaciu z vašej strany povinnosti pri vysádzaní takýchto živých plotov na križovatkách, pri takýchto komunikáciách? No, myslíte na verejné priestranstvo? No nie, je to na svojom. On si vysadí živý plot na svojom síce pozemku, no ale keďže je to v hraničí s križovatkou, tak to tam ten výhľad zavadzia. No tak väčšinou tie križovatky alebo tie dopravné značenia sú
umiestnené na verejných priestranstvách. Mm. Čiže tam ani nepredpokladáme, že by si sadili tie živé ploty priamo do križovatiek. Ešte som sa s tým nestretla. Pokiaľ by sadil na verejnom priestranstve, že si chce vysadiť nejaký živý plot, nejaký krik, tak určite áno, to podlieha schváleniu. Mesto teda odsúhlasí, či je možné, či to bude prekážať v budúcnosti alebo nie, tak určite áno. Ale čo sa týka súkromných pozemkov, tam mesto nezasahuje. Regulácia ani v tomto smere vlastne. Tam je vlastne tá podmienka toho, že teda každý ten vlastník tej nehnuteľnosti by si teda mal tak posadiť na svoje nehnuteľnosti, aby neprekážal ničomu, či už susedom, alebo dopravnému značeniu, alebo pri prechode obyvateľom, chodníkom, či pri prejazde aut. Aby minimálne nespríjemňoval život týmto okoloidúcim alebo susedom niečím, čo by zasahovalo ani koreňami, ani listami, ani teda konármi, ktoré by presahovali. Už keď teda vás mám pred kamerou, dotkneme sa ešte tejto vegetácie a alergikov. Teda keď poprvé je potrebné, keď niekto, či už na vlastnom pozemku, alebo teda žiada o vysadenie niečoho aj na vašom pozemku, je potrebná nejaká ohlasovacia povinnosť a sú dreviny, ktoré sa môžu a doslova nesmú vysádzať v intravíláne z hľadiska práve tých alergikov, sa teraz pýtam. Takisto, pokiaľ si sadí na súkromnom pozemku, mesto do tohto vôbec nezasahuje, čiže myslím si, že každý ten majiteľ vie, že či tie dreviny budú spôsobovať nejaké zdravotné problémy. Určite pozná dreviny, že ktoré spôsobujú alergie, že si to aj naštuduje, že čo si môže vysadiť. No on zrovna áno, len to, keď si vysadí, tak to môže spôsobovať ďalším susedom vlastne. Ale či teda už, nejak to, to je nejako, regulované, to že nie, sa to nesmie, ja neviem. Ani sa to nedá nejako, že obmedziť. Ten človek nevie, hej, že či oproti sused je alergik alebo nie, takže... Dobre, a keď je to na vašom pozemku, teda mestskom pozemku, a je tam nejaký, stojí tam nejaký strom, nazvime to odjaživa 30-40 rokov, a teda je tam nejaký na blízku alergik, môže požiadať, no samozrejme o spílenie, alebo teda minimálne nejaké časté opilovanie? Tak môže si dať nejakú požiadavku na mesto, mesto pokiaľ teda zváži, že tá jeho žiadosť je nejak opodstatnená, že môže spôsobovať problémy ten daný strom, tak sa snaží teda mesto opiliť alebo zmenšiť tvar toho stromu, aby napríklad počas kvitnutia alebo nespôsobovalo také problémy tým alergikom. Čo najmenej teda, aby... Ale už vlastne stromy väčšinou, čo sú na sídlisku, tak možno ešte brezy, čo sú na niektorých miestach vysadené, ale tie sú dostatočné vzdialenosti od tých bytových domov. Že v podstate už ani nemáte tak veľa drevín, ktoré by boli alergénne? Tak brezy už ani sa nevysádzajú, už sa vysádzajú nealergén. Vlastne tie také strany, ktoré nespôsobujú alergiu. A keď teda mám pred domom brezu a teda som alergik práve na brezu, môžem požiadať o úplnú likvidáciu tohoto stromu? Podľa toho, kde tá drevina rastie, čiže ak mu rastie teda na jeho pozemku, pokiaľ vlastne splňa všetky tie, keď si odmeria obvod, hej, napríklad rastúca v záhrade, tak tam sa to teda odvíja od obvodu toho stromu, tak pokiaľ rastie v záhrade, tak má do 80 cm, môže teda si ten svoj strom vypíliť bez povolenia. V prípade, ak tento strom je už hrubší, tak je treba požiadať teda mesto o výrub, o povolenie, vydanie súhlasu na výrub. A ak je to na vašom pozemku? A teda požiadam o... Na mestskom pozemku? Na mestskom pozemku, áno. No, tak tam tiež musíme teraz zvážiť všetky tie okolnosti. Čiže ak z toho bytového domu sa sťažuje len jeden človek, tak zase vypíliť strom kvôli jednému človeku z toho bytového domu, tak to je tiež na zváženie. Takže to je individuálne od problému, alebo teda toho... Tak vlastne posudzuje sa stanovišné podmienky toho stromu, jeho zdravotný stav, tiež, či už
nie prejavuje nejaké znaky choroby, či nie je nejako nevysychá, že by mohol spôsobovať problémy alebo škody. Takže vlastne toto všetko sa posúdi a až potom sa teda rozhodne mesto, že či dá ten strom daný vypíliť alebo nie. Dobre, čiže skratka, aby sme to uzavreli pre tú našu diváčku, každopádne nahlasovať, teda buď ak je to súkromný pozemok, či to nejak zo súkromného, od súkromného domu, nejaký konár treba tam teda zaklopať, prípadne teda nahlásiť vám ako mestu a vy teda zabezpečíte oznam tomuto, aby si to opílil, prípadne samozrejme, ak je to na vašom pozemku, tak to spravíte. Každopádne, ak si to nevšimnete, že to niekde niečo prekrýva, nejakú dopravnú značku, opätovne treba vám nahlasovať. Čiže tak by sme to mohli uzavrieť. Ano. Chcem sa ešte dotknúť, keďže vysielame práve tento víkend a pred bytovkami stoja veľkokapacitné kontajnery, tak napriek tomu, že sme to aj my teda hovorili, aj to teda beží v oznamoch. Čo sa deje? Áno. Takže tento víkend vlastne už sobotu už aj končí to jesenné upratovanie. Čiže v rámci tohto jesenného upratovania sa občania môžu zapojiť, zbaviť sa svojho odpadu, teda objemného odpadu. Je to taký odpad, ktorý má nadrozmerná teda veľkosť, ktorá sa nezmestí do bežných tých nádob na zmesový komunál. Čiže spomeniem, či je to starý nábytok, postele, madrace, koberce, ale aj sanita, ako napríklad vanie, WC misy, majú možnosť tento víkend sa toho odbaviť, umiestniť to teda do kontajneru, ale na sídliskovej časti mesta. Čo sa týka rodinných domov, tam si vykladajú občania tento odpad pred brány svojich rodinných domov. A počas tých troch dní toho jeseného upratovania priebežne je tento odpad odvážaný. Takže ešte majú vlastne dnešný deň, teda sobotu, štvrtok, piatok. Áno. Už to prebehlo, teda, áno, treba povedať. Dobre, a zase asi o pol roka tento budete áno, zbierať. Áno, pravidelne, teda dvakrát ročne sa robí, čiže najbližšie nás čaká zase jarné upratovanie. Zatiaľ nemáme daný presný termín, všetko sa tu rozhoduje. Musí sa to prispôsobiť jednak zberu triedeného odpadu, aby tie termíny vlastne nám sedeli. Ale občania budú určite vopred informovaní, či už zberovým kalendárom, alebo mestským rozhlasom, alebo na webovom sídle mesta. Alebo v televízii Panoráma, v televízii kde Panoráma, práve vystupujeme. Jasné. Dobre, takže ja ďakujem pre túto chvíľu aj za našu diváčku, aj za tieto informácie. Ďakujem aj ja.